Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu pomoc a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Jane Austinová napísala knihu Pýcha a predsudok. Živočích. Krominár, skokan zelený. Plzakrobum, skokan zelený. Ktorá skladačka patrí veľkému obrázku? Dva krúžky, to sú všade okrem Bčka, tam je iná farba. A Cčka, takže Bc dávame fuč. Zostáva nám A do F. Ideme na tie uši. Tu nám chýba ucho. Aj tu nám chýba ucho. Až Fko. Sopka 1902 v Karibskom mori, Mont Pelé. Periskop je sústava dvoch zrkadiel pod nulom 45 stupňov. Herec Indiana Jones, Harrison Ford. Krajské mesto Moravskoslezského kraja, Ostrava. Čo sa naplní ako prvé? Ačko, Bčko, Dčko. Jeden riadok básne, verš. Jan Žižka Strocnova. Zámok. Teoč dobžích vymeníme. Ekvádor. Ekvádor zo severu z juhu. Ekvádor. Tak dáme 3 s dvomi. Veľká francúzska revolúcia 1789. Francúzsko rieka Rona. Živočích. Havran, Rolis, Koronáč, Slipka, Rozela, Červenka, Obecná, Slipka, Takahe. To mal byť Vatikán. Osem miliard. Najväčšia česká knižnica. Rudolfinium. Rudolfinum. Clementinum. Clementinum. Tri životy. Názvy. A toto bude tajnička. Všetko je nás. Sa to previadne musím hľadať. Ktoré bude SLSLU. Treba zistiť, čo je predposledné. Takže toto je čo? Dárek. Dárek. Niekde a za slovom R. Slunko, slunce, skokan. Slunie, svuje, slovan. Tak, také nič tu nevidím. Šortky. Šortky. A dárek, dárek, nohavice, nohavice, noha, nohavi, nohavi, nohavice. Tá
predposledné bude sa slunce. Ostatné som ani nemusel vedieť. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 32. Smerom nadol. Sa to posúva smerom nadol, nie vždy. Takže bude to tu, v rohu, a to je jediné šeska. Vránový vrchný prchný. Františkové lázne alebo Karlovy. Dáme Karlové vary. Kudla z pudla. Dáme toto. Tajomstvo starej pambitky. Dva životy. Takže pes bude 8, 8 krát 3. Pes je 8, na druhou stranu 21, mačka je 7, 8, 7. 8 plus 7 je 15. Takže 2 tigre budú 12, 6, 8, 7, 6. 7 plus 6 je 13. Živočích. Má žltú farbu, tak dáme toto. Iný tvar. Čo môže byť iné? Háčko je všade, krúžok plný je všade, výkvičník, šípka. Takýto oblúčik, hviezdička. Elko. Takéto trojuholník. Tu je bielý trojuholník. Takže v D-čku je niečo iné. Moskovec Verich. Oslobodené divadlo. Chobot nad slon. Hrad. Loket. Kšivoklad. Nemám nič, takže dáme kšivoklad. Dobre, živočích, parosnička, rosnička zelená, nie, ropucha obecná, ropucha bieloprahá, kunka, skokan černý, dáme parosnička, nie, kunika, posledný život, kunika, okolo 40 075. Najvyšší bod Španielska, Pico de Teide, Pindos. Pindos, taký názov, grécky. Tak, no, ktoré origami nebolo podľa tej predlohy. Ideme to skúsiť podľa farieb. Farby pasujú, trojuholník, idem takto, trojuholník je všade, toto je všade, červený trojuholník nie je tu v trojke. Hepatocity, to je pečeň. Juraj. Jerži. Priepasť macocha. Punkevník, kone pruské. Punkevník, punkevní. Jej pastorkyňa Janáček. Dobre, šanca získať životy, tri ťažké. No,
To vyzerá byť Kamerún. Najpíto. Dobre. Kolia. Kto tam nehrala? Šafranko, aby som dal Zazorková, Bohdalová. Bohdalová v Koliovi. Nebola. Hrad. Karlštejn. Loket, Plasky, Bezdes. Bezdes, že by až tam v rohu, alebo nič. Loket. Loket je až tam. A tým to končím.